Minule som hovorila o viacerých druhoch strachu a jedný z nich bol detský strach. Ako spoznáte, že vás ovládol detský strach a čo to je? Detský strach je niečo, čo sme zažili, keď sme boli malí. Takí malí, väčší, malí mládežníci a nebol spracovaný. Možno sme sa necítili bezpečne, zostal uložený v nás. A aj keď sme teraz ako dospelí, tak sa prehráva v rôznych situáciách, ktoré nám to možno pripomínajú na podvedomej úrovni. A ako to spoznáte, že ten strach, ktorý teraz prežívate, je detský? Pozriete sa na ňo, možno nie očami, ale tak vnútri ho precítite a uvedomíte si, že sa cítite nejaký malý alebo malé, že ste také menšie a možno si uvedomíte, že to je niečo mladé, malé vo vás, čo sa bojí. A čo s tým ďalej? Tak ako s každým malým dieťaťom potrebuje bezpečie, potrebuje uznanie. A môžete si pomôcť slovami a povedať, ja viem, že sa bojíš, že máš strach. A ja už som dospelá a viem, ako si poradíme s touto situáciou. Ja ťa cez ňu prevediem, ja ťa ochránim. Neveríte? Nevadí, vyskúšajte a uvidíte, či to funguje. Pri najhoršom to fungovať nebude. Teším sa na vás do budúceho videa.